S letom prichádzajú aj povinnosti a poznajú ich hlavne tí, ktorí majú svoje domy, pozemky a hospodárstvo. Kým v dnešnej dobe nám všade pomáhajú stroje, voľakedy to bolo skôr výnimkou. Aj obyčajné kosenie ručnou kosou vyžaduje nie len zručnosť, ale aj vedomosti. Trava mocná narastla, tento rok je dobrý. Veľká trava, silná, takže treba viac sily a treba do toho dať aj umenie, aj silu. Pre tých, ktorí sa neboja zobrať do ruky staroveký nástroj, akou je ručná kosa a hlavne, ktorí to s ňou vedia, obec Ostrý Grúň už po 9. rok organizuje majstrovstvá v kosení ručnou kosou. Poriadame ju preto, že sme členom spolku koscov z Pohorelej a tým, že je to 9. ročník, ako sami môžete vidieť, je to podujatie, ktoré nám prilákalo ľudí z celého Slovenska. Tohto roku sme zaznamenali rekordný počet koscov, prišiel k nám celý východ. Takže je vidieť, že naše úsilie, ktoré sme venovali tomuto podujatiu, malo úspech a podujatie vlastne pokračuje a dúfam, že aj pokračovať bude. A rekordná bola aj tohtoročná divácka účasť. Organizátori ju odhadovali cez 1000 divákov. Súťažiaci boli rozdelení do 6 vekových kategórií a súťažilo sa na čas, ale aj čistotu pokoseného úseku. Každý centimeter nad prípustnú mieru 10 trestných sekúnd. Aj tento rok mali svoju samostatnú kategóriu starostovia a politici. Veď nie každý deň môžu ľudia vidieť svojho starostu fyzicky pracovať. Ťažký terén, hustá tráva, veľa krtincov, ale myslím si, že dalo to zabrať riadne. Som sám zvedavý na čas. Tí, ktorí na takejto súťaži ešte neboli, možno budú prekvapení, že aj ženy vedia kosiť. A mnohokrát ešte s lepším časom ako chlapi. Tak chodívame trošku doma kosievať, niečo chováme, tak ideme niečo ukosiť. Celá súťaž bola sprevádzaná rôznymi sprievodnými akciami, hlavne pre deti. Našli tu skákacie hrady, koníky, traktorovú show alebo ochranárov, ktorí predviedli nejaké tie zvieratká. V poobednejších hodinách program vyvrcholil vystúpeniami skupín Fragile, Frequency a Brisk.